Príjemný deň vám želám, pán predseda. Dobrý deň všetkým, ďakujem. V sérii našich videorozhovorov pokračujeme zvlášť zaujímavou témou pre našich krajanov, a to je udeľovanie dotácií. Napriek tomu, že podľa zvykoslovia pranostík po Hromniciach nám pribudol k aktívnemu času kúštičok, vyše hodiny a možno viac, sa majú čo oháňať naši pracovníci, ktorí sú zodpovední za analýzu a navrhovanie dotácií pre našich krajanov. Od 17. februára v celom tom týždni nás čaká zasadanie subkomisí dotačných. Tým som nastolil dnešnú tému nášho rozhovoru. Čo by ste povedali k celej problematike udeľovania dotácií našim krajanom v tomto roku? No, ja chcem povedať to, že dotácie sú naozaj jednou z trvalých agend a veľmi dôležitou a budú aj tohto roku. To proste je tak. Samozrejme, aj tento dotačný systém je spojený s tým, čo si štát môže dovoliť. V tohto roku budeme mať celkový rozpočet volačo úspornejší, keby som to tak mal povedať, a tým pádom aj na dotačný systém celkové pôjde o určitú čiastku menej, ako to bolo v minulosti. Ja si myslím, že tá čiastka nie je zase až taká dramatická, aby sme nemohli podporiť to, čo stojí za to, aby bolo podporené a čomu treba pomôcť. Takže preto je aj dôležitá tá činnosť tých dotačných subkomisí, kde sú odborníci z jednotlivých tých oblastí, či už sú to školstvo, kultúra, média, informatizácia, informačné otázky. Takže toto všetko sa bude veľmi, ja verím, náročne posudzovať a spravodlivo by som chcel povedať. My si musíme uvedomiť, že dotačný systém není na to, aby pokrýval všetky činnosti krajanov. To proste nejde, lebo tá činnosť je ďaleko bohatšia ako tá, čo sa dá vidieť cez ten náš dotačný systém. A je to tak dobré. Ale ten náš dotačný systém má za úlohu pomôcť tam, kde teda v danom momente tá pomoc je najpotrebnejšia, povzbudiť činnosť krajanských organizácií a krajanov. No a tomu bude dostávané aj tohto roku, aby bola táto hlavný zámer našej činnosti naplnený. Pán predseda, 853 žiadosti krajanov, celkový objem sumy 4,125 milióna eur. Obrovský nepomer, niekoľkonásobne, teda táto suma prekračuje naše možnosti. Mnohí určite budú cieľene sa pýtať na to, ako môžeme zaručiť objektivitu, aj v súvislosti s tým, že sa bude akcentovať, povedzme, v tomto roku oblasť vzdelávania, výskumu a vedy. No to je väčšiná otázka, viete, tento proces nie je nejaký matematický, lebo keby sme chceli matematicky, tak potom na základe tohto, keď to spočítame, tak by na jednu žiadosť pripadlo niečo vyše 700 eur a nič by sme tým nevyriešili, viete. Takže práve preto je tu určitý proces, ktorý má posúdiť, čo je dôležité a čo je v danom období potrebné, čomu je naozaj potrebné pomôcť, a tým sa budeme zaoberať. Takže tie 4 milióny, viete, no tak to je proste nad všetky možnosti, aj keby sme vzali vysoko optimistické očakávania, že niekedy budeme mať bohatý štátny rozpočet ďaleko viac, ako to je dneska. Ja si myslím, že počítať s tým, že budeme mať niekedy v dohľadnej dobe 4 milióny eur na dotácie pre krajiny je nereálne. Samozrejme, a to všetci aj krajania samozrejme vedia. Takže my sa budeme usilovať naozaj to spraviť tak, aby to z nášho pohľadu plnilo ten účel, ktorý to má plniť, a to je podporiť udržiavanie, rozvoj a kultivovanie národnej, kultúrnej, jazykovej identity Slovákov žijúcich v zahraničí. Tu chcem ešte jednu vec povedať, viete, nie všetci si vždycky uvedomujú, že čo je to Slovák v zahraničí. To proste možno sa zdá nenáležité v tejto téme pripomenúť, ale je to tak, my sme Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a Slovákom žijúcim v zahraničí. Podľa nášho zákona je človek, ktorý
nemá trvalý pobyt na území Slovenskej republiky, viete. A je, povedzme, môže byť aj občanom, môže byť aj neobčanom Slovenska, áno, Slovenskej republiky. Takže tuto je tiež určitá proste otázka, ako k tejto téme sa budeme stavať. My sme zatiaľ vychádzali z toho, že snažíme sa pomôcť tam, kde žijú Slováci a kde sa k slovenskosti hlásia, či už teda sú s trvalým alebo netrvalým pobytom na území Slovenskej republiky. To je teda jedna z kľúčových tém v tomto roku dotácie, ale úrad sleduje samozrejme aj aktivity našich krajanov kontinuálne. Nedávno ste boli opäť v Kovačici, stručne dom Matúša, dom Martina Jonáša. V akom stave je? Ten dom sa buduje. Ja verím, aj po tej návšteve, ktorú sme vykonali teraz, že ten termín bude dodržaný, aby sme to v máji mohli slávnostne otvoriť pri príležitosti 90. výročia narodenia Martina Jonáša. Sú tam určité problémy, pretože tá náročnosť sa ukázala väčšia, ako sa pôvodne očakávalo. Hľadáme ďalšie zdroje, s ktorými sme mohli proste prispieť k tomu, aby to, čo tam má byť, bolo v tom čase, keď sa ten dom bude otvárať, urobené. Pán predseda, pokročili sme aj v procese tvorby novej koncepcie štátnej politiky Slovenskej republiky vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí. Mnohí krajania aj podľa návštevnosti tej výzvy, som si to všimol, sa zainteresovali do tejto tvorby tým, že sledujú našu webovú úradnú stránku, kde sme zverejnili vaše oslovenie, vašu výzvu našim krajanom a zároveň v prílohách aj dotazníky, aby sme ich takto vtiahli do tohto procesu. Zrejme to bude taký veľmi zaujímavý a z hľadiska aj takej štatistiky medzivýstup v tomto procese. Čo si od tohto sľubujete? No predovšetkým to, aby sme počuli, čo si krajania o tom myslia. Je to naša zodpovednosť urobiť koncepciu, to chcem zdôrazniť, ale my nie sme tak nejako uzavretí do seba, aj v tejto téme ani nechceme, ani by som povedal, nemôžeme byť. Samozrejme, z druhej strany platí aj opačne. Nie všetko, čo si každý jednotlivec alebo spolok myslí, je to, čo je proste, čo tam musí byť, áno. My sa budeme snažiť preto nejakým spôsobom urobiť nejaký prierez tých stanovísk alebo názorov a samozrejme, pretože je to vo vzťahu k ním, k Slovákom žijúcim v zahraničí, budeme sa snažiť do tej koncepcie to inkorporovať, teda včleniť tak, aby to bolo v prospech toho, čo je aj našou, teda štátnou politikou v tejto oblasti. Pán predseda, ďakujem vám v tejto chvíli za vaše myšlienky, podnety a zrejme aj zaujímavé impulzy pre našich krajanov a dovidenia pri našich ďalších videorozhovoroch. Teším sa, ďakujem, všetkých srdečne pozdravujem.